Zdravím každého cheatera, aj tak mi neujdete, môžete skúšať spoof, všetko možné, aj tak mi neujdete s cheatami. Keď už hovoríme o tej cheaty, môžete si kúpiť na COG Marketu, to budete mať COG Market, v link, tam si môžete kúpiť hociaké HX, cheaty, všetko možné, Susana. Takže dávajte si pozor, nikto mi neujde. Páčil Jardu, ale počkám na teba. Já mu asi úplně nevěřím, že mám prostě každou Šéfe, teraz sme piči. Dneska chcem ťa mať, chcem ťa milovať, chcem sa s tebou hrať. Baby, dnes ťa chcem dať dom, poď sem ku mne, tu mám na teba chuť, chcem do ústí prúť. Baby, dnes ťa chcem dať dom. Dievča vraví, že som handsome, odpadáva z mojich textov. Dnes večer sme busy, nezúknem robotu odklad, dať si na neskôr. Z auta na party a z party do auta a naspäť na beat. Mám ťa na svedomí, chcem ťa dať dole, dievča dnes patríš od synu vín. Jazyk do bradavky, puso na pusu, ťahám mu za vlasy, držím za ruku. Smaragdy v ušiach, tyk na krku, ju požiadam ruku, od hlavy po pety nehera. S tebou som kľudný, aj keď svet sere má zlý deň, každý deň bez teba. So mnou robí to, čo s tebou by nechcela. No i sa aj trasu, to nebude tým, že behala. Dneska chcem ťa mať. Dneska chcem ťa mať, chcem ťa milovať, chcem sa s tebou hrať. Baby, dnes ťa chcem dať dom, poď sem ku mne, Áno, jasne, že som. tu mám na teba chuť, chcem do ústí prúť. Baby, dnes ťa chcem dať dole, bola mladý čavo z dola. Ty demen. Coca-Cola, ďalej na ruke má debil, si fakt, že by ma mala dola. Za noc 4-krát, kontrole sa vymýka, stačí mi vidieť tá mimika. Spravíme si miminka, piatok večer budeme zlí, najebaní a zamilovaní, najebaní a na F. Prišla si mi do rany, vieš, že Luka ťa nesklame, vieš, že Luka neklame, iba občas, dneska jebať sem. Pojď baby, dělej tu minčou teď a tady, jedeme hotel 4 hvězdy na pokoj. Jen my dva, nechceš se milovat, chceš se pojebat, chceš se vymrdat, pojď sem baby, tady sem. Tvoje bunda je tak dobrá, že bych si ji hodil na story, na story, na story, na story. Od ulice vymrdám tě bez gumy. Ty ko mám huliť, do piče. Ko mám huliť? Ty demente. Čo mi to dal? Vy ste admin? Dneska chcem ťa mať, chcem ťa To má jaký outfit, ty vole? Na čekárnu. Dobre, napojím, jo, chlopy. Počujete ma, halo? GG. Halo? GG, brachu. Počujete ma? No, počujem. Ej, ja som prežil. Už som v tej čekárni, tak dáme ten písiček, chlapi? Toto vyzerá, keď cheater Finder hľadá cheaterov aj head admin. Takto krásne, klímočka, aby bol dobre, klávesnica, monitor, druhý monitor, tu máme PD Discord, môžete sa napojiť, ako sa v 2 vás príjmem. Tu vidím, hej, čo robí ADB kropiť, tak ho ideme poriešiť rýchlo, keď tam ide kropiť. Čo ide robiť?